Zázračný domček pomôže vašim deťom zvládnuť mnohé emočne náročné situácie. Aj keď to tak možno na prvý pohľad nevyzerá, po daždi vždy vyjde slnko. Každé svitanie prináša nový deň plný zážitkov a skúseností. Učíme sa celý život a všetko je raz prvýkrát. A s tým súvisí aj obava a strach z nového a nepoznaného. To, čo je pre nás dospelých často už banalitou, je pre naše deti obrovskou výzvou a vykročením do neznáma. Majú z toho obavy a vhodná motivácia a vysvetlenie im cestu za poznaním veľmi uľahčí. Ja dúfam, že vám na tejto ceste objavov pomôžu aj moje básničky pre všetky detské srdiečka. Spolu s nádhernými ilustráciami od Lucy Bumbkinovej v našej knižke plnej bezpečia, ktorá práve vzniká. V krajine Neboj sa, totiž hrajivé objatie a úsmev vždy premôže strach. Nech je čo najviac dní, kedy vám pred spaním deti s nadšením a úsmevom budú rozprávať o tom, ako sa hrdinsky s novou výzvou v ich živote popasovali. Zo srdca vám ďakujeme za podporu vydania nášho zázračného domčeka.